Ahoj ľudkovia, pekný deň. Chcem povedať, ktoré veci hneď spraviť po porážke. Jeden vec. Hneď zmeniť myslenie a myslím pozitívne myslieť. Hneď, každý deň. Dve vec, dať cieľ, ako zmeniť situáciu a život. Tri vec, hneď cvičiť, chodiť, čítať nahlas. Hneď. 4 veci a nikdy hneď nezdať. Naopak, skúsiť ísť dopredu, bojovať a skúsiť nové veci. Pro tomu pomáha posunúť ďalej dopredu. A nikdy nemožné, stačí chcieť. A určite nebudú horšie, naopak bude lepšie. Stačí chcieť. Čau.